Dobrý deň, vítam vás na obľadke ďalšieho, tentokrát veľmi zaujímavého rodinného domu. Z predzáhradky vojdeme dovnútra. Dom bol zrekonštruovaný v roku 2021 a to takým spôsobom, že okrem dvoch starých múrov je tu vlastne všetko ostatné nové. Rekonštrukcia prebehla veľmi kvalitne a to nie len z hľadiska práce architekta, ale aj z hľadiska remeselného spracovania detailov interiéru. Teraz sa nachádzame v spoločnom priestore obývačky a kuchyne. Jedná sa o veľkorysý priestor, ktorý má na dĺžku okolo 13 metrov. Z tohto priestoru sa dá výjsť priamo do predzáhradky s sklenenými dverami. Okrem toho je tu pekný obojstranný krb, ktorý má prieduchy na obidvoch podlažiach a môže v prípade výpadku elektriny vykúriť celý dom. V celom dome je podlahové kúrenie a je tu aj klimatizácia. Teraz sa pozrieme na kuchyňu, ktorá je veľmi zaujímavá. Je veľmi pekná svojim architektonickým riešením, ale aj technickými detailami. Táto časť je vytvorená z umelého kameňa, ktorý je spájaný bezšpárovo molekulárnym letidlom rovnakej farby, ako má umelý kameň. Táto časť je z prírodného kameňa. Kuchyňa má mnoho zaujímavých detailov. Je tu napríklad chladnička po celej výške, mraznička je takisto po celej výške. Hore je svetlík, toto nie je elektrické svetlo, ale to je svetlík, ktorý ide do strechy a zabezpečuje nám osvetlenie kuchyne, keď je vonku deň. Nemusíme zažíhať žiadne elektrické svetlo. Sú tu na ďalšie zaujímavé detaily, napríklad je tu na chladnička určená iba na víno, je tu na zásobáreň čistiaceho prostriedku, je tu na pekne zamaskovaný odsávač pár, indukčná doska a je tu aj tajná skrýša. Myslím si, že ste neočakávali, že za týmito dverami je komora, ktorá sa dá využiť ako tajná miestnosť, je s osvetlením. Sem keby ste sa schovali, tak vás nikto nenájde, ktorý o tejto miestnosti nevie. Na prízemí sa nachádza kúpeľňa, tu je ďalšie WC, tu je technická miestnosť a jedna nepriechodná izba. Táto izba na prízemí bola využitá ako spálňa spojená s pracovňou. Je tu na priamy prechod do predzáhradky. Pozrieme sa teraz na vrchné podlažie. Na tomto podlaží je jeden veľkorysý spoločný priestor, sú tu ďalšie 3 neprechodné izby a je tu ďalšia kúpeľňa s baňou a s WC. Plochy sú v dostatočnej výške, takže keď budete otvárať okno, nemusíte sa báť, že sa urviete do oka. Dom má užitkovú plochu 246 m2, je v ňom 5 izieb a je k dispozícii za 394 000 eur. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páči, neváhajte ma kontaktovať.